Pekný deň všetkým. Dneska si prejdeme majestátny hrad Bečkov, ktorý sa nachádza na západnom Slovensku. Zhodou okolností som navštívil hrad Bečkov, keď boli rozprávkové dni a bohatý program pre deti. A tak bolo na hrade veselo a plný dom. A hrad ozaj žil hudbou. Tak verím, že sa vám prechádzka fascinujúceho stredovekého hradu bude páčiť. Na hrade Bečkov som bol pred 5 rokmi. A je nutné pochváliť správcov hradu za odvedenú prácu. Za 5 rokov odvedli neskutočnú prácu, ktorú vidieť úplne všade, a rekonštrukcie hradu neskutočne pokročili. Výsledkom oprav je, že sprístupnili ďalších 50% hradu. A tak je dneska plnohodnotná a veľmi zaujímavá hodinová prehliadka ruiny stredovekého rozsiahleho hradu, ktorý sa dá stále zveľaďovať. V každom prípade už dnes patrí hrad Bečkov medzi najvzácnejšie schvosty hradov na Slovensku. S tým, že má hrad za sebou rozsiahle rekonštrukcie a tým, že sprístupnil viacero veľkých častí hradu a vystavali veľké vyhliadkové terasy na skoro najvyšších miestach hradu, dostáva hrad Bečkov úplne novú dimenziu. Ja osobne som si prechádzku hradu naplno užil a je ozaj radosť prechádzať sa rekonštruovanými, sprístupnenými priestormi rozsiahleho hradu skoro až na samý vrchol hradu, ktorý určite stojí i za ďaleké cestovanie. Druhá vec je, ktorú je nutné si povedať, je, že sa vlastne hrad Bečkov nachádza v obci Bečkov. Hrad Bečkov má výbornú dostupnosť. Tak ako Trenčiansky hrad, pretože aj hrad Bečkov sa nachádza v centre obce Bečkov. Neďaleko Bečkova máte 3 známe väčšie mesta, a to Trenčín, Piešťany a Nové Mesto nad Váhom, z ktorých sa dostanete do obce Bečkov, na hrad Bečkov. Obec Bečkov sa nachádza v regióne Považia, v blízkosti diaľničného koridora D1. Ak pôjdete autobusom, tak doporučujem vystúpiť na zastávke Bečkov základná škola. Je to vlastne jedna zastávka pred konečnou. A tak budete mať pekné výhľady od zastávky základná škola na hrad Bečkov. Tie zábery, ktoré ste videli na začiatku našej prechádzky. Väčšina, čo zaparkujú na parkovisku pred hradom, tak o tento pekný výhľad hradu Bečkov prídu. Takže jedine, že by si dali tú námahu a prejdú tých pár krokov zase naspäť, teda od parkoviska nie smerom na hrad, ale druhým smerom. No a tým pádom sa po nejakých 200 metrov dostanú práve na to miesto, kde som natočil tie prvé zábery, kde je krásne vidieť na skale tento hrad Bečkov. To sme ale trošku odbočili. Čo sa týka histórie hradu Bečkov, bol postavený na vápencovom impozantnom 60 metrom vysokom brale nad Brodom Váhu na pomedzi Trenčianskej a Nitrianskej župy. A toto miesto malo značný strategický význam a preto tu v 12. storočí postavili obranné stavby. Vznikajúce v tých časoch vytvorili základ pre neskorší kamenný hrad. Skladal sa zo štvorbokej veže a ochranným múrom, ku ktorej pripojili hradný dvojposchodový palác. Prvé písomné zmienky pochádzajú z čas vlády uhorského kráľa Bela III. Anonymný kronikár, pôsobiaci na jeho dvore, opísal vo svojom diele postup staromaďarských kmeňov počas pádu na Veľkú Moravu, pričom spomenul aj zabratie Bečkovského hradu, vtedy nazývaného Blundus. Tento názov zodpovedá aj iným písomným správam a súhlasí tiež neskorším pomenovaním lokality Blondoc. Na prelomu 11. a 12. storočia v krajine značne vzrástla kráľovská moc, na hrade sa to odzrkadlilo v jeho kamennej prestavbe. Vybudované boli najmä priestory Horného hradu a Severný palác. Dĺžka hradu z tohto obdobia bola stanovená na 100 metrov. Na sklonku 13. storočia bola v juhovýchodnej časti Horného hradu vybudovaná útočisková väža typu Bergrift. Ďalšia zaujímavosť je, že v čase rozmachu moci Matúša Čáka Trenčianskeho patril Bečkov pod jeho pánstvo. V druhej polovici 14. storočia hrad vlastnili Stiborovci, pôvodom z Poľska, ktorí predstavovali v tom čase jeden z najmocnejších rodov Uhorska. Za ich vlády prežil hrad, z ktorého urobili stredisko svojich rozsiahlých majetkov svoj najväčší rozmach.
na prelomu 14. a 15. storočia pristúpili k jeho honosnej prestavbe, pri ktorej zvyšili hradné veže a postavili horný gotický palác s rytierskou sieňou a kaplnkou, do ktorej sa pôjdeme za chvíľu pozrieť. V polovici 16. storočia hrad v dôsledku tureckého nebezpečenstva opevňovali. Vtedy postavili v dolnom nádvorí deľovú väžu a zvýšili obvodové múry hradu. V tom čase bol hrad už vo vlastníctve rodiny Banfijovcov. Po ich vymretí v roku 1646 si hrad a pánstvo rozdelili ich nástupcovia. Tí sa však už tak nestarali o jeho održbu a opravy a hrad začal pomaly chátrať. Požiar, ktorý vypukol na hrade v roku 1727, zničil väčšinu budov a od tej doby bol opustený. Ako môžete vidieť, tak samozrejme hrad Beckov je taká zachovaná ruina stredovekého gotického hradu. A čo sa vlastne zachovalo? Zachovala sa mohutná západná vstupná brána predhradia, na ktorú naväzuje zvyšok obranej priekopy. Pôvodný hrad mal pôdorysnú dispozíciu tvare oválu. Severnú časť objektu zaberá nádvorie s obytnými budovami. Jadro hradu bolo rozšírené o východnú prístavbu, pravdepodobne s kaplnkou a o severné podhradie. Vstupnú bránu do tohto predhradia zabezpečovala podkrovitá bašta a prístup k druhom predhradí chránili dve polygonálne bašty. Vonkajší vál objektu je pozostatkom slovanského hradiska z 9. a 10. storočia. Priamo pod hradom sa nachádza menšie muzeum s expozíciou vykopávok a nálezov z hradu. Čo sa týka histórie, tak viacej je popísané na webe hradyzámky.sk, kde sa tiež uvádza, že napríklad počas poľských vojenských pádov na východe v druhej polovici 15. storočia bol hrad dôležitým článkom obrany. Král Matej Korvín vtedy vymenoval za kapitána severovýchodných oblastí Uhorska Štefana Zápolského a v roku 1488 sa stal aj kastelánom hradu. Pravdepodobne počas jeho pôsobenia bol hrad aj opevnený. Po vymretí Jagelovcov sa rozputali dynastické boje a v roku 1526 bol Beckou oporou vojsk Štefanovho syna Jána Zápolského. Po vypuknutí Betlenovho povstania v roku 1619 povstalecké vojská obsadili hrad a Gabriel Betlen ho v roku 1624 daroval Jurajovi Šechimu. No už o rok ho kvôli krutosti zavraždili jeho vlastní sluhovia. Jeho vdova Maria Druget potom vrátila hrad svojmu rodu a ďalej v vlne povstaní však hneď v roku 1644 opäť dobili a spustošili povstalci, tentoraz pod vedením Juraja Rákozyho. Hrad bol obnovený už len čiastočne a značné škody utrpel aj v poslednej fáze Tekeliho povstania v roku 1684. Niektoré jeho časti síce boli obyvateľné ešte aj v roku 1698, ale hrad už postupne zanikal. Od roku 2008 na hrade začalo pôsobiť združenie na záchranu Beckovského hradu, ktoré od roku 2009 rozbehlo na hrade prvé stavebné práce. Podmuroval sa výpadok kamenného podložia a v roku 2010 až 2011 sa realizoval stavebný zásah, ktorý zmenil celkovú tvar zrúcaniny. Veľký výpadok hradného jadra totiž takmer spôsobil rozpad tejto časti hradu. V roku 2012 sa podarilo nastabilizovať túto časť pamiatky a uzatvoriť hradné jadro. Počas obnovy nádvoria sa robil aj archeologický výskum a pri novácii bola objavená nová miestnosť, ktorej múry začistili a nadmurovali a zrekonštruovali klenbu nad vstupom. V rokoch 2012 až 2017 sa realizovali stavebné zásahy v objekte prvej brány, tiež aj rekonštrukcia hospodárskych budov na nádvorí. Okrem týchto zásahov sa vykonávali práce na obvode hradieb. V východnom paláci otvorilo sa tiež malé múzeum pod hradom. To nie, ako sa teraz pozeráme na pravej strane. V roku 2018 sa na severnej strane východného paláca zrekonštruoval okenný otvor a bol vymurovaný spojovací múr medzi hradným jadrom a východným palácom. O rok neskôr prebehlo murovanie klenby nad vstupom do pivnice, bránovej bašte
murovanie nárožia hospodárskej stavby a najvyššej časti budovy brány predhradí. V roku 2020 bola opravená klenba okna západného paláca a začalo sa s rekonštrukciou nárožia pred bránou predhradia. Združenie sa naďalej snaží hrad udržovať a postupne stabilizovať ďalšie rizikové časti. Tak ako som na začiatku povedal, od toho roku do roku 2025 sa robiť ďalšie opravy, takže ako sú pristupnené ďalšie veľké priestory a ten hrad dostal teraz tento pôvodný tvar a možno si ozaj prejsť a jadro hradu je možno si vlastne teraz v kľude pozrieť bezpečne. Samozrejme, že sa jedná o prehliadku, kde sú terasy vo veľkých výškach, takže si treba dávať pozor. Tak a my sa teraz pôjdeme pozrieť na ďalšie priestory hradu. S tým, že to už bude samozrejme bez komentára. Verím, že som vám dal takové nejaký stručný zostrih tej histórie a zaujímavosti, ako sa vlastne konštruoval táto ruina, ktorá nakoniec sa stala veľmi zaujímavou prehliadkou stredovekého gotického hradu, ktorý, ako som povedal, určite stojí za to, aby ste ho navštívili aj z odľahlejších miest. Ak sa vám táto prehliadka páči, tak nezabudnite ako obvykle dať like, čo vlastne nikto nerobí. Takže ďakujem všetkým. No a samozrejme komenty to už vôbec nikto nepíše, to naozaj len pár ľudí, takí verní, a ostatní vlastne nepíšu vôbec. Takže neviem, čo je problém. Či by chceli skôr ľudia vidieť i mňa, aby začali písať a komunikovať. Ja si myslím, že dôležitejšie je to, čo tu vidíte a čo vlastne prezentujem. A prezentujem vlastne dotok, históriu, kultúru a zábavu. Takže ja si myslím, že to je to najdôležitejšie na tomto YouTube kanále. Akékoľvek pripomienky samozrejme píšte, otázky tiež, nejaké návrhy na ďalšie zaujímavé lety môžete tiež napísať. Tak zatiaľ a užite si toto pekné prochádzku, ktoré ešte si prejdeme ďalšie terasy a ďalšie časti hradu.
Jasná. Ja wiem, ja zamiast strasznie się opłakało, nie? No paráda. Len
Napadni, že mušák.